Prajem vám požehnaný a Boží pokoj. Dnes budem hovoriť o tom, čo Biblia hovorí o konci časov. Kto pozná Bibliu, ten vie, že sa v nej hovorí o neskorších dní. 1. Timotejova 4. kapitola 1. verš nám hovorí: Duch Svätý však výslovne hovorí, že v posledných časoch niektorí odpadnú od viery a budú sa pridržiavať blúdnych duchov a náuk démonov. Biblia veľmi pozná posledné dni a časy konca, ktoré prídu a budú sa vyznačovať zvláštnymi udalostiami. Pán Ježiš hovorí o vojnách. Matúš 24:6. Budeme počúvať správy o vojnách a chýri o bojoch. Dajte si pozor, aby ste sa nelakali, lebo sa to musí stať. Ale to ešte nie je koniec. Matúš 24:7. Lebo povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu. Miestami bude hlad a zemetrasenie. A to všetko je začiatok útrap. A k tomu povstanú mnohí falošní proroci a zvedú mnohých. Matúš 24:11 o tom píše. O stave, v ktorom sa budú ľudia nachádzať, žijúci v posledných dňoch, apoštol Pável písal Timotejovi. 2. Timotejova 3. kapitola od 3. po 5. verš. Ľudia budú sebeckí, budú milovať peniaze, budú chvastiví, namyslení, rúhači, neposlušní, rodičom nevďační, bezbožní, neláskaví, neľútostní, ohovarači, nezdržľaví, bezohľadní, bez lásky k Bohu, zradcovia, nerozvážni, namyslení, viac milujúci rozkoše ako Boha. Budú mať vzor náboženstva, ale jej moc budú popierať, od takých sa odvracaj. Ale Biblia však o budúcich udalostiach podáva o mnoho presnejší obraz. Prorokuje napríklad o hrozných útrap veľkého súženia, akého nebolo od počiatku až do teraz. Ani už nikdy viac nebude. Matúš 24:11 o tom píše. Tento časový úsek v dejinách sveta bude taký hrozostrašný, že keby neboli Bohom skrátené tie dni, nebolo by zachránené žiadne telo. Matúš 24:22. V centre času súženia bude stať istý vládca alebo diktátor, akého zem ešte nikdy nepoznala. Nebude to normálny človek, ale nadčlovek. A Biblia ho označuje ako človeka hriechu a syna zatratenia. 2. Tesaloničanom 2. kapitola od 2. po 4. verš. Nedajme sa tak rýchlo vyviesť z miery a zastrašiť nejakým duchom ani slovom, ani listom, údajne našim, ako by už nastal Pánov deň. Nech vás nikto nezjedie nejakým spôsobom. Veď najprv musí nastať odpadnutie. Veď od Boha a zjaví sa človek nepravosti, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo nesie Božie meno, lebo je predmetom úcty
A to tak, že sa posadí do Božieho chrámu a bude sa vydávať za Boha. Vieme, o kom je reč. Lev 14. V Biblii v zjavení Jana ho označuje ako šelmu, poukazuje tým na jeho charakter. Zjavenie 11.17 hovorí, keď dokončia svoje svedectvo, šelma, ktorá vystúpi z priepasti, bude bojovať proti ním, zvíťazí nad nimi a zabije ich. O tom hovorí Zjavenie 13.1, 14.11 a 17.8. V 1. Janovej 2. kapitole 22. verši hovorí: Kto je klamár, ak nie ten, čo popiera, že Ježiš Kristus je Antikrist. Antikrist je ten, kto popiera Otca i Syna. Ale Biblia však o budúcich udalostiach podáva o mnoho. Že kniha Zjavenia popisuje Antikrista ako vládcu sveta. Konkrétnemu vládcu sveta, konkrétnemu bude všetká obývaná zem podriadená. Bude mať osobitnú moc nad každým pokolením, nad každým ľudom, jazykom i národom. Zjavenie 13.7 o tom hovorí. Nikto nebude schopný uniknúť spod kontroly týchto stotatského diktátora, ktorý bude nútiť ľudí, aby ho uctievali ako Boha, a zabije každého, kto sa jeho požiadavkám zobral. 2. Tesaloničanom 2. kapitola 4. verš. Zjavenie 13.15 o tom hovorí. Podľa Biblie bude mať Antikrist prostriedky, ktoré mu umožnia dokonalú kontrolu nad ľuďom a tým a ich zotročenú. To bude strašná doba vládnutia Antikrista na zemi. Biblia hovorí o 7 rokoch rozdelených do 2 úsekov po 3,5 roka. Na konci tohto času príde Ježiš Kristus s mocou a slávou. Matúš 24.30. O tom hovorí. A vtedy sa na nebi zjaví znamenie Syna človeka. Všetky kmene zeme budú nariekať a uvidia Syna človeka prichádzať na nebeských oblakov s veľkou mocou a slávou. On Antikrista zabije dýchom svojich úst a zničí jasom svojho príchodu. 2. Tesaloničanom 2. kapitola 8. verš o tom hovorí. Antikrist bude najkrutejším, ale posledným pánom na tejto zemi. Majme na pamäti túto súvislosť. Veriaci, ktorí sa majú osvedčiť ako následovníci Ježiša Krista, sú osobne vyzvaní, aby boli triezví a bdeli. 1. Tesaloničanom 5. kapitola 6. verš alebo 1. Petrova 5. kapitola 8. verš o tom hovoria. Je dôležité, aby sme mohli správne posudzovať znamenia časov. A preto musíme poznať Bibliu, inak nám hrozí, že budeme zvedení a stiahnutí do víru klamstiev Antikrista.
Biblia nám dáva jasnú odpoveď na otázku. V knihe Zjavenie čítame 13, 16, 17. A pôsobí, že všetci mali veľkí, bohatí, chudobní, slobodní otroci dali si znak na pravú ruku alebo na čelo, aby nemohli kupovať nikto, kto nemá znak šelmy alebo číslo jej mena. A to popisuje absolútny, totálny systém. Ľudia všetkých vekových kategórií budú nútení prijať to znamenie. Ani jeden jediný človek nebude bez toho znamenia schopný zaobstarať si to najvýhodnejšie zabezpečenie. Kto nebude mať tieto znamenia, bude vylúčený zo všetkých fóriem hospodárskeho života. Kto bude mať to znamenie, môže čeliť všetkým možnostiam, ktoré mu globálny trh poskytuje. Tí, ktorí odmietnú prijať znamenie na pravú ruku alebo na čelo, sú dní zratané. Alebo sú dní zratané. A je otázkou času, ako dlho dokážu vydržať bez prístupu k peniazom, bez potravín, prístrešia, šatstva, bez lekárskej starostlivosti a tak ďalej. Väčšina ľudí bude musieť prijať toto strašné znamenie. A to znamená, to znamenie šelmy predstavuje nástroj, ktorý preberie kontrolu nad ľudstvom. Z biblického pohľadu tá totálna kontrola príde. Dnes mám prorocké slovo, môže presne povedať, čo má prísť v budúcnosti. Izaiáš 46:10. Od počiatku oznamujem budúcnosť, od pradávna to, čo sa ešte nestalo. Hovorím, môj zámer trvá, všetko, čo chcem, urobím. Vychádzajme najprv z písma, až potom obraťme pohľad na prítomnosť. Keď čítame Zjavenie 13, tak tam je reč o dvoch šelmách. Prvá šelma je Antikrist, hrozný diktátor, ktorý si raz v moci diabla podrobí celý svet. Oproti nemu vystupuje druhá šelma, nie menej mocná ako on. Táto šelma sa označuje ako falošný prorok. Zjavenie 16.3, 19.20, 20.10 o tom hovorí. Na konci posledných dní sa objavia dve satanské osobnosti, z ktorých vychádza démonické pôsobenie doteraz nepoznanej síly. Antikrist, prvá šelma, ktorý ako politický vládca zotročí každé pokolenie, každý ľud, jazyk, národ. O tom píše. Falošný prorok, druhá šelma, ktorý ako náboženský vodca zvedie väčšinu ľudí k tomu, aby uctievali Antikrista ako Boha. Zjavenie 13.12 o tom hovorí. Ten falošný prorok, druhá šelma, bude prikazovať ľuďom, aby Antikristovi urobili obraz, ktorému on potom pomocou demonických síl dá život. Ducha skrze tento satanský akt. A potom obraz
začne hovoriť. A druhá šelma urobí to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli usmrtení. Zjavené 13.15 o tom hovorí. Musím povedať, že to je ťažko pomenovať. Niečo také strašné, demonické sa neudialo na tejto zemi. V knihe Zjavení vykresľuje náboženský a politický systém, v ktorom bezbožnosť na zemi dosiahne svoj vrchol. A keď celý svet bude vzývať diabla, antikrista a jeho obraz, až potom falošný prorok pristúpi a pristúpi k poslednému kroku diela skazy. Aby celé ľudstvo uvrhol do úplného zatratenia. Je to jasné, že tieto udalosti sa viažú na budúcnosť. Biblia nikoho nenechá na pochybách o tom, že toto znamenie má oveľa hlbší význam ako len označkovanie ľudí. Menom Antikrista s cieľom totálnej kontroly. Pre ľudí, ktorí ten znak šelmy príjmú, plní z toho následky nielen pre pozemské, ale predovšetkým pre večný život. Súvisí to s najdôležitejšou udalosťou v živote človeka zo spasenia. Zjavenie 14, 9-11 hovorí: po nich nasledoval iný tretí anjel, ktorý mohutným hlasom volal: ak sa niekto bude kláňať šelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo na ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezjedeného, naliatého do kalicha jeho hnevu, a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom. Dým ich mú vystupuje na veky vekov a nemajú odpočinku vo dni ani v noci. Tí, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu. Ani ten, kto príjme znak jej mena. Kto prijal znamenie šelmy, ten sa od toho okamihu stáva večne zatratením. Žiadny iný skutok, ktorým by sa človek pred Bohom previnil, nespôsobuje také tragické následky. Biblia hovorí, že máme každý z nás nádej. A to je posolstvo dobrej správy evanjelia. To spočíva v tom, že ľudia naozaj môžu činiť pokánie zo všetkého, čo vykonali, aj keby to boli tie najhoršie veci. Pre obeť Pána Ježiša Krista môžeme obdržať úplné odpustenie všetkých svojich hriechov, ak sa v úprimnosti pokaní obratíme ku Spasiteľovi. Celkom inak to dopadne so všetkými tými, ktorí sa nechajú zviesť a príjmu znak šelmy. Pre tých podľa Biblie už nebude zachránený. Zjavenie 20, 10 o tom hovorí. A mučení v ohni, budú mučení v ohni a v síre. Biblia na viacerých miestach dosvedčuje, že skutočne budú existovať ľudia, ktorí šelme nepodľahnú. V Zjavení 15:2-4 je reč o takých, ktorí zvíťazili nad šelmou a nad jej obrazom a nad jej znamením, nad číslom jej mena.
títo ľudia sa nepoddali Antikristovi. A Zjavenie 7. kapitola vidí veľký zástup z každého národa a zo všetkých pokolení jazykov. O týchto je vyslovne povedané, že prišli z toho veľkého súženia. Zjavenie 21, 25, 27 hovorí. Jeho brány sa nebudú vodne zatvárať, lebo noci tam nebude. Priniesú doň slávu a čest národov. A nevojde do nič nečisté, ani ten, čo pácha ohavnosť a lož, ale iba tí, čo sú zapísaní v baránkovej knihe života. Čím viac poznáme proroctva Biblie, tak vieme, že sa to vzťahuje na posledné časy. Blížia sa naplnenia a preto obráťme svoj zrak na to, čo nám veriacím je dôležité. Lukáš 21:8. Keď sa toto začne diať, spiante sa, zodvihnite hlavy, lebo sa to blíži, lebo sa blíži vaše vykúpenie. 2. Tesaloničanom 3. kapitola 3. verš. No verný je Pán, ktorý vás utvrdí a ochrání pred zlým. Bratia a sestry, my neočakávame Antikrista, ale Ježíša Krista, našho Pána. Jemu sláva, vláda na veky vekov. Amen.